Takže pomerne vysoká intenzita takto na dietu, no. Snažím sa len naháknuť celú dietu. Erik nastavil laťku. A finál. To bolo dosť? Kosta bola aj na teba dosť, čo? Teraz mám ísť ja, hej. Poď. Nevládzem psychicky. Možno to telo by šlo, vieš? Ako telo nemá limit vo výsledku. Tak omikrofonovaní sme. Môže byť. Zdraví vás proste Pišta, z proste Fitka. S proste Erikom. S proste Erikom, Alebo prostým, nie? Dnes tu máme tréningové video vo dvojici. Prišiel za mnou tento mladý, nabombený mladík, talent. A dohodli sme sa, že dáme spolu nohy. To sú zase preháňačky. Dnes nás čakajú stehná. Erik je teda v príprave na súťaž. Ja som v redukcii, takej nejakej vlastnej. Každopádne budeme mať dietný tréning dnes. Ale môžete sa aspoň pozrieť, že ako vyzerá taký tréning, ktorý má hlavu a petu v diete. Pretože na internete nájdete veľa premotivovaných videí. To ale neznamená, že my nebudeme makať. Len skrátka držíme si takový systém nižšieho objemu práce, kvalitných sérií, aj nejaký ten základ, čo sa týka tých dôležitých cvikov. Takže bavili sme sa, že či si trošičku zapozujeme, takže uvidíme, ako zostane čas, ako budeme mať silú energiu. Možno na konci bude trošičku pozingu od nás. Poviem ti tak, že kedysi, keď sme robili takéto session, tak to bolo vždy ako, že ideme sa zabiť, vieš, že... Že čo? Ideme sa čo? Že ideme sa zabiť na tom tréningu, vieš. No. Ale z toho človek už trošku tak vyrastie, potom si uvedomí, že síce je to parádna hecavačka, ale je to viac kontraproduktívne ako prospešné. Teraz skôr, keď sme v diete ešte, vieš. Presne, ono je to... Treba si ísť to svoje systematicky, konzistentne a nerobiť nejaké zbytočné stresy, výkyvy. Ale vieš, to musíš tiež dozrieť do bodu, kedy si tak uvedomíš, že čo je veľa a čo je málo, vieš? Hej. A čo je ten taký zlatý stred, že proste keď tam není ani tá podpora, tak proste to naturálne telo nezvládne tak moc prehrotenej tej práce. Zvládne, ale po dobu 2-3 týždňov a potom vypínak. Presne. Chodím presne tak, že sú tam tie warm-upy v začiatku, 2-3, potom sú tam tie 2 sety, také, že sa snažím ísť z 1 až 0, hej, že... Aha. Tak ako ste zvyknutí už na tréningové videá u mňa na kanále, tak ideme, samozrejme Erik tak ide, klasické warm-upy, pomaličky vystupňujeme na tú potrebnú váhu na pracovné série, konkrétne tu 2 pracovné. Erik bude pravdepodobne smerovať nejakým 140. Ja uvidím, keďže multipress rep som nemal teraz už snad 3-4 mesiace, že mám tam ten haken, ale v podstate je to podobné, tá mechanika pohybu, len ten stred bude dostávať viacej zabrať. Posnažím sa držať krok. Musím si tu ešte ten postoj tak trošku osvojiť. No. Ja si teda pri tých warm-upov držím pomerne nízke počty, že neviem, ako si zvyknutý ty. Trošku vyššie, práve kvôli tomu, aby som tam viac tej krvi nahnal. Hej, chápem. Mám taký lepší mind-muscle connection, keď tam tej krvi mám viac. A nie je to, že hrot, hej, že túto váhu, čo ideme teraz, že už vyššiu, tak ten počet opakovaní znížim tak opäť minimálne, vieš, oproti prvému. Chápem. My sme boli zvyknutí niekedy, keď tam bolo tých warm-upov naozaj že viac, aby sa človek dobre cítil a pripravil na nejaký taký top set. Takže treba ten predposledný warm-up bol treba, že na 2, predtým treba na 3, vieš, a takovéto, no, že až také veľmi nízke. Áno. Ale niekomu vyhovuje, keď ide treba tých, ja neviem, 6, 8, 10 aj, no, že... No, len nemal by to teda, áno, že moc sa predvyčerpať. Moc predvyčerpať, no jasne. Aby ten potenciál nezabil, no. Hej. Tak ešte jeden warm-up.
Poď. Hop. Tak, dobre, pripravení sme, no, nachystáme teda tú pracovnú, fajnovú. Erik povedal, že chodí RIR 1.0. A ja, keďže mám veľa zverencov, rôznych psychopatov, tak u niekoho tá RIR 1.0 je taká, že na infarkt. No, ale to už všetkým zakazujem, lebo za mňa len také, však samozrejme je to subjektívne do určitej miery, aj tá rezerva, ale tým, že mi posielali tie kočky niektoré videá, ja som o tom rozprával aj v podcaste, tak to už je niekedy ďaleko za hranou, no a tá nervová sústava tu dostáva potom veľmi zabrať. To je pravda. Takže uvidíme však, ako to Erik vníma, tú rezervu. Neviem, či to chceš vidieť. Nie, však. Ale akože... Nie, veď pozri. Mužské telo znesie o čosi viacej. To je fakt. Ale nehrotím to, že by som kompenzoval, vieš. Keď cítim, že už tie stehná majú dosť, tak proste položím aj dole. Aha. Ale netlačím to silou mocou, že by som sa klepal pol minúty. To nie. Dobre. To nie. Ubezpečujem sa. Aj také som mal, no. Tak to rozmedzie tých 8 až 10. Aha. Tam vtrepať musím. Čo sa bude diať, potom mi už je jedno. Tak poď. Štyri. 5. Sú tam, pekne. 6. A hovore. 7, pekný. 8. Hop. Dobre. A 9, hop. Výborne. Tak už to zaoknul Erik, finále. Hop. 10. Super. Keby sa mi podarilo 8, tak bolo by to top. Podarí. Poďme na to. Poďme. 1. 2. 3. 4. Poďme. 5 a puš. Dávaj. 6. To je ono. Super. Poď, finish len. Poďme. 7. Up. Poď. Let's go. A push. To je ono. Hop. Skúsme jedno. All in. Up. Super. Nice. No vidíš, tak bolo to. Dobre. 9. Dobre, chutné, výživné setíky. Erik mal chuť ešte prihodiť 10 kg, tak druhá pracovná, záverečná. Tak poďme. Tak poď si preň. Pekne. 3. Pre. A hovore. 4. Dobre. 5. Dobre. Sú tvoje. Skús ešte tie 3. Hop. 6. Dobre, máme 6. 2. Mám ich. Je tam. Hop. Pekný. 8. A hovore. Takže pomerne vysoká intenzita takto na dietu, no. Ale záleží, ako sa však ty cítiš, vieš, aj tak. Vieš. No. Snažím sa len naháknuť celú dietu. Ale áno, akože chápem ten postoj. Snažím sa proste baviť sa tréningom. prípravu vložiť do života, nie život do prípravy. Hej. Nerobiť si hlavu. Ťažko. Však niekedy to, že viac si mentálne v pohode, môže byť viac ako to, že máš nejaký tréning veľmi náročný. Vieš, Ja to vidím na sebe, aj na držaní vody, na všetkom, že keď to mám na háku, mne to ide samo. Erik nastavil laťku
Tak, poďme. Skúsime držať ten trend, že maximálne o jednu menej. To je ono. Nádych a puš. 1. 2. To je ono. 3. Yes. 4. Let's go. 5. Áno, poďme. Sám. 6. Up. Nice. Boli by tam aj rovnaké, ale asi by to už išlo moc na. Hej. Dobre, tak drepy máme. Drepy, výbavko. No fajnovo si cítim stehna. Sú načaté. Máme zoznamovačku na leg pressy, pretože obaja máme úplne iný leg press. Takže nech si vyskúšame ten rozsah. Erik má parádny rozsah. Z toho má ľudia tie stehná. Vám sem pridám fotku, aby ste videli. Krásne natiahnutie pre kvádricepsy. Ako ti tak vyhovuje pocitovo, dá sa? Akože ide veľmi ľahko, to je dobré. Taká zaujímavá konštrukcia, že? Hej. Aj pekne ide, no. Akorát môžeme prihodiť potom kľudne aj tak 320 na každú stranu. No. 100 kg by sme mohli prihodiť teraz, Erik. No. My máme veľmi ťažkú aj tú konštrukciu samú o sebe, keď ju tlačíš. No. Tu je asi aj taká ľahšia. My tu máme tam napísané, že 45 kg to má auto. Aha. Pekne, super. Poď. A potom chceš ísť tú druhú vyššie, alebo back offset? Skôr ten back off by som išiel. Tak naložme tam ešte aspoň 60 a skúsme na tých 8 až 10, no. Skúsme tak. Nehávaš si tepelku padať tak pod 100? Pod 100 úplne nie, Erik. 110? Hej. Pod 115, no. Okay. Vieš, aj včel proste, ja už som v pohode, len to telo proste ide, tak ja mám to stále 110. Áno. Vieš, že pod 100 by som si musel lahnúť alebo niečo. Vieš čo? Nechcem zdržovať, len... Sekunda. Aha. Pomáha ti, hej, že keď sa tak... Máme predkopy vo fitku na pás. Je, to je dobré. Vieš, že si dáme pás a celkem. A to je úplne iný pocit, ako keď... Hej. To isté s tými trhačkami, že... sa niekde chytím, tak... sa ani nepohnem. Na predkope to je super, veru, hej. Tak, hej. Budú naštartovať. Dobre. Pekne, super, hop. 3. Dobre. A dobre. 4. Dobre. Tvrdý. Hop. 5. Dobre. Na miernu istotu. Hop. 6. Posledné 2. Hop. Dobre. A finál. A zaberaj, hop. Trošku vyššie. Zvládneš? OK. Mám to. Táto bola dobrá. Tá bola dosť? Tá bola aj na teba dosť, čo? Človeče, z toho spodku to vytiahnuť z toho rozsahu je celkom niekedy zaujímavé. To ľudia normálne, keď neviete, keďže ste na inom stroji a že koľko tam máte cca dať a nechcete robiť zbytočne veľa sérií, tak to teraz, keď som vedel Erika, teraz mám ísť ja, hej. Dobre, no. Zapneme adrenalín mód. Tak tie tepy pod 115 nepôjdu, no? Let's go.
Jeden. 2. 3. 4. 5. Dávaj. Easy. 6. Dávaj. 7. Poď. Ešte jedna. 1. Up. Dobrá. Som sa iba dotkol, vieš? Pre psychológiu. Ale dobrá séria, hej. No. Fú. Vidíš, pekný slnečný deň. Akurát vylieza slnko už, no. Akurát na leg day, že? Po drepoch vždy vylieze slnko už. Práve teraz vznikla myšlienka, fakt, na merč. Po drepoch vždy vyjde slnko. A sú tam. Hop. 10. Dobre. Hop. 11, dobre. A tvrdý. Hop. A ešte jednu mám. Tak jo. A poď hore. Vyčítal by som si ju. Posledný bol fajný, no. A tam aj keby som ti do toho neťukol, tak ten adrenalín sa naštartuje a vytlačíš ju. Myslíš? Tam človek sa tak ako keby preberie. Tak není na výber asi. Hej, presne. No. Už sa mi to stalo tak raz, takéto niečo podobné. Že teba to tak unavuje psychicky tá séria, vieš, čím ideš ďalej a zrazu tak proste už povolíš a že zrazu ti to dá takú facku a zrazu sa zaberieš proste, vieš, znova. Ku koncu tej prípravy stáva, že nevládzem psychicky. Tá psychika, hej. Možno to telo by šlo, vieš? Ale... Áno. Jako telo nemá limit vo výsledku, že ono, síce aj keby bolo zdevastované, tak dokážeš ísť, tá hlava vždy tam bude, no. V tomto majú tú mentalitu zase úplne niekde inde takí ľudia, ktorí treba meditujú a také veci úplne inak robia, vieš, že pre nich je toto, čo robíme my, úplne že smiešné, vieš, že... To duchovno, no. Áno, presne, no. 11, sám, hop. Sám úplne, poď. Ešte poď. Hop. Ešte to skús, poďme. Dobre, ideme na ten predkop? Ideme predkopík, no. A ja si fakt, keď si predstavím, ja som niekedy tento tréning cvičil všetko, že na 4-5 setov, vieš? Keď som bol mladší. A tak možno, keď si mal jedla viacej ešte, vieš, To je jasné. menej stresu možno aj. Ale rozbitý som bol. Hej. No a samozrejme v tréningoch stehien nemôže chýbať samozrejme predkopávanie, takže tady vám asi nemusíme nič predstavovať. To som hovoril, že robím ten superset. Neviem, či si ma pochopil, že s čím. A s tými takými záklonmi, ako keby? Aha. Možno kľudne, Erik, hej, ako si zvyknutý. 8. Pekne. 9. 10. 11. 12. 13. Ako keby tu je také ťažšie ten záver dorábať, že? Áno. Dotlačiť ich do tej stlačenia. No a Erik ešte teda má chuťovku, samozrejme. Poznáte ľudia, málo koho to vidím cvičiť. Do záklonu. Bez ohybu v bedri. Čistý ohyb len v koleni. Mierna dopomoc expanderom. Ešte ich v tom streči ukonať. Počkej, no. No, pekne. No, dobre, že vyskúšam si aj ja, už som to tiež tak ľahšie nešiel. Skús. Taký dopump. Poď. Hop. Ešte. Pokus. To je... Ešte. Hop. Nice.
Poď, poď. No. Fú. Dobre, no. Skúsim ti v tom záveri pomôcť ich dotláčať. Že ten záver, tie centimetre ti ešte tam pomôžem nahnať. Taký iný odpor silový. Ale dobre, však každá zmena. Ale áno, však ukonať sa to ukoná, hej. Vzete. 8. 9. Dobre, idem s tebou, Erik. 10. 11. 12. Pekne odišli. Na dôchodok. Na slnko. 8. 9. 10. Poď. 11. Puš. Hop. Ešte jedna. Ešte jedna. Hop. Au. Takže Erik má v tréningoch aj takto zákopy, takže dáme teraz po stehnách zakopávanie. Zvykli je teda vlahu, že v sede tam u nich mu to príliš nevyhovuje, ale som zvedavý, čo povie na tieto. Každopádne ľudia zákopy v sede sú za mňa veľmi super, aj kvôli tomu, že oveľa lepšie si dokážete odizolovať dopomáhanie chrbtom. Ľudia vlahu extrémne idú do lordózinov a pomáhajú si. OK, tieto sú fakt dobré. Tieto sú fakt dobré. To sú fakt sú asi najlepšie. Na týchto zákopoch, ježiš, to sme tu robili strašnú galibu tým hamstringom. Aj s katkou, ty kokos, no. Teraz je otázka, že prečo ich máš tak dobre, keď ste tu robili takú galibu, alebo prečo ich vôbec nemáš? Hej. A hamstringy mám celkom fajn tiež, no. Mi si strašne podarilo posunúť overall, čo si pamätám. Akože hrudník a stehna, to je brutál. Tak pomaličky sa to lepí, ale tak stejne to nie sú nejaké extra veľké príbytky, vieš, že... 9... 10... 11... 12... 13... Super. Jaj. Dobre. Poď. Ešte, hop. Ešte jeden. Poď. Hop. Dobre, nahodil si. Krát si jej poviem, keď som v nejakom gyme, že nejaký stroj, nejaká mašina mi tak extrémne sadne a potom si hovorím, ty kokos, keby som toto mal pri ruke. Ale ono, aspoň si to človek váži potom. Pravda. Raz za čas, keď si ide niekam zacvičiť, tak to tak precíti dobre a má taký dobrý pocit z toho. Ľudia, ak máte dobré fitka, tak si to vážte. No. Stále poznám veľa ľudí, ktorí majú naozaj snáď len základy úplné, že... Stále sme zažili COVID. A COVID, hej. Gauče. Expandre, vieš? Expandre, gauče. Kokos pakle s vodami. Kokos, to bol extra, fakt. 9. 10. Dva. Poď. 11. Ešte jedno, poďme. Máš, hop. Tak. Ježiš Kriste. Tie už byli do krču. No a do doplnku samozrejme musia byť vnútorné stehná. Ale niektorí necvičia vnútorné stehná, tak sa okrádajú o značný objem vo vrchu nohy. Takže aduktory k tomu celému patria.
Aduktory zapájate ešte celkom fajn, keď naozaj cvičíte hlboké cviky. Ak mám byť úprimný, veľa chlapov ho nerobí hlboké. Takže adukcia izolovaná za mňa patrí do tréningu nôh aj u chlapa. Že to asi nie je o čom tu rozprávať, je to sval ako každý iný. No. Dáme si s Erikom pár póz. Sme spolu dlho si nezapózovali, to už je snad ešte od tej Bratislavy, už snad aj možno 3-4 roky. Prejdeme si nejaké pózy spolu a môžete sa popozerať. Jaj, ten vršok je zlý po nohách. Sfúknutý. Sa mi to nepáči. Tak po nohách ten vršok vždy bude stvrklý. Takže dopózované kardio za nami, ľudia, spálili sme u toho pozingu viac ako na tréningu skoro. Výborný tréning, však Erik teda obrovský talent. Tie pozingy a toto berte s rezervou, ako povedal Erik, po nohách je človek naozaj taký sfúknutejší, obidva sme v diete. Neviem ako Erik, ja mám za sebou 2 dní teraz nižšie sacharidy, takže je to také, aj keď žily sú a nejaká definícia, ale je to také prázdne, skrátka. Každopádne tréning som si užil, ďakujem. Výborné, hej. Takže to sme pekne zamakali. Možno sme vás aj inšpirovali, ako môže vyzerať naozaj taký tréning v diete. Myslím si, že môžete vidieť, že to evidentne funguje. Pozrite, aké má Erik nohy. Hej. Takže, a držte mu palce, sledujte ho. Ja som veľmi zvedavý, čo tento rok predvedie. Takže nebudem však hovoriť, kedy, kam, to všetko vám povie on. Ale bude to zaujímavé, my budeme fandiť. Budete mať aj v popise na ňo odkazy. No a ak ste tu noví, nezabudnite sa prihlásiť na odber. Dajte palec hore na video, ak sa vám páčilo. Erik má tiež YouTube, aj tam teraz pridávate a takto? Jasné, točíme. Plánuje sa, super. Tak určite sledujte a my ešte spolu určite niečo niekedy vymyslíme. Minimálne potom si ja zase zavolám do backstageu, že ako teda dopadla tá príprava a umiestnenie. Áno. Áno, koho by zaujímalo, tak hej, keď Erik vtedy bol ešte v SAKFS, to vlastne súťaži v klasikoch. Ako mladý dorastenec vlastne v juniorke. Držte sa, makajte a vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.